Mňau, mňau, mňau. No konečne. Mňau, mňau, mňau. Brr, brr, patapí. Patapím, šimpanzini, bananiny. Tung, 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 sahur. Šel sem na ryby. No, Názov hry. Ktoré chcete, chalani? Klidný, lehká, normálne, ťažké. Lehká? Normálne. Dobre, dávam normálne. 40 FPS. Ty kokot, to čo je, aká malá citlivosť? Dobre, no. V zemi. Dobre. Čo tá citlivosť? No, okamžite. To čo hrá? To čo hrá? Ešte nahlas to je. Denis, chytil som ti topánku. Jebe ti, pust ma, Braňo, však mi ju roztrhneš, to sú nové. Neviem, ak. Však to sú airwaysky. Obětujte rybu, pokud plamen nezmoudrá. Čo? Aha, mám rybu. Stisknete F pro naskočení do lodí. Aha, môžeme ísť na loď, chalani, okamžite sem ideme loďou. Počkaj, nie, prišiel som o tú rybu, idioti. Zvuk? Strašne rozprávať. Ale čo máme robiť? Však chytať ryby a hádzať ich do oltára. Bruna, prečo mi to napína prúd, aj keď nenavíjam? Braňo. Však musíš pustiť tlačítko. No však, veď mám pustené, aj tak mi... Mám ju! Ide hore Počúvaj, a praskne Adam, mi ty to. si taký amatér. Ale Dendo, veď ja aj keď nenavíjam, tak to ide hore Braňo, a praskne. ja mám 5 librov... Nemusíte počúvať. Jebe, 4,99? To čo mám za kaprisku? Prečo mi praskne prúd, aj keď nenavíjam? Počúvaj, Adam, si prvýkrát na rybách, či čo, to ti mám všetko vysvetľovať. Čo máš v ruke vlastne? Veď ty nemáš udicu. Jak chceš chytiť rybu? Piče. Odpovedz mi na otázku. Prečo praskne prúd, keď nenavíjam? Však máš krivou vodicu. Jak sa dá navíjať? To je kokotina, nedá sa nič chytiť. Idem na breh, nebudem zlodiť. Počúvaj, zase mám obrovského kapráha. Ja spím. Ideme spať? Počuj, tu niečo kričí inak. Počujete to? A ty čo si rozvalený na tej posteli? A kde mám spať ja? Aha. To čo je tu vonku? Ja neviem. Čo sú za zvuky? Počujete ich? Ale lahnite si. Čo je? Ja ležíme všetci traja. To čo bucha? Neviem. Denis. Počúvaj, ale to nám nemôže vojsť do domu, či? A to čo tu je? Vy pre ňoho asi pracujete. Si kokot! Mŕtvy. Vy ste retardovaní! Dobre. Stvoření níže slyší vaše kroky a hlas. Jaké stvoření? Stvožení Buďte sticha. Že ja keď neťahám, aj tak mi ide ten tlak toho prúdu. Musíš, tak si buď veľkú chytil, alebo sa musíš vyrovnať, že prúd dáš bližšie k rybe. Počúvaj to, čo tu je? Čo mám robiť? Dobre. Buďte sticha. Čo tu? Padla mi hra. Nepadla. V menu je, že pozastaviť. Denis, kvôli tebe som nechytil. Jasné, kvôli mne, no. Dobre, ste mŕtvi. Ste mŕtvi, no. Čo? Ste mŕtvi. Prečo? To vy nič nepočujete ako? Nie. Dobre. A pozri. Dobre, Adam. Dobre, no. Počúvaj, Braňo, ja som dostal infarkt, Braňo. Ja som dostal infarkt. Dobre, poďme spať, poďte spať. Musím vyťahnuť tú rybu. No, tak čaute, no. Sorry. No, čau. A ako to vytiahnem? Koliečko, potoč to čo tu je pri dverách? Zavri! Dobre. Neviem, Čo tu beha? Čo tu beha? tu je krokodíl! Oh no. Čo ti jebe? Počúvaj to, čo bolo. Počúvaj, a kde? Patapím, brr. A pavúk, berte. Kde? Máte ho? Seknutý je. Kde? Čo? Niečo bolo? Dobre. Aha. Dobre, držím shift a nekúkam sa dozadu, sorry chalani. Máme
čo je tých 72 dendo? Čak, toľko nám bolo treba, lenže tie ryby, čo sme dávali, to čo sa deje, to kto toto? Aha, obchod, jedna, zvyšuje šance na lovenie. Ty sa s kým rozprávaš, Adam? Ty to platí pouze pro vás, maximálne 4 Ty sa s kým rozprávaš? K obchodníka som nakupoval. 12 kg, 13. No čo si chytil? Čo? To jak to? Oči to daj na stenu, to ani nepredávaj. Ako povolíš? Čakať. To čo to? Chalani, za vami, chalani! To čo to je? Čo? To čo sa tu deje? Vidíte to? Čo to je? Je zdolal. Počkej, toto je skicohra. Ja som ho zobral, aha. Mám navnadu. Aha. Hoď ho, čo chytíš? Chytám. Dávaj, ťahaj. Roztrhne Nezlom to. Roztrhol mi to. Bože môj, Braňo. Ako to povolím? Dobrú chalani, zajtra. Dobrú nocku, chalani, dobrú. Čo je tu za zvuk? Dobrú chalani. Dobre, tak nepovedzte, zlé sny. Ako povoliť Lanko? Povoliť sa nedá, Nabíjak. nemôžeš to proste pretiahnuť. Som mal takú rybu normálne, mne to vystrelilo a roztrhlo. No tak nemáš na to dobrú udicu a silné lanko dosť, no. Aj táto mi skoro ušla, táto bude obrovská, chalani. Prisahám, že to bude obrovské. Ak to nebude obrovské, spravím hocičo, čo chcete. Toto bude tak 20 Aha, takže hoci čo chcem. Spať, Adam, spať. Počkajte, zdolávam, ako to berem? Dobrú. Zavri! Ako? Ečkom. Dobre. Nejde. Dobre. Skoro som sa zjebal zo stoličky. Dobre, je tu. Chalani. To čo chytil Braňo 40-kilovú rybu? To čo? Jebe mu? Má ban. Cheatuje, však cheatuje, má ban, no. 40 kg. Idem ho vyhodiť. Čaba, nice. Ešte. Pomoc! Chalani! Dobre. Dobre, teraz mám žraloka, chalani, mám žraloka. Až sa mi neroztrhne, mám žraloka. Dobre, poďme spať. Braňo. Tak je deň. Jebe ti? Aký deň? Čo tu sičí? Pomoc! Ty čo robíš? Čak tu... To čo robíš? Tu je. Čo vydávaš za zvuky? Kivijem. No, som nevedel, že kiwi sa dýcha. Debil. To sa absolútne nedá chytiť na tú mŕtvolu, Áno. som zlomil. My potrebujeme lepšiu udicu, Adam, najprv. Chalani, jašterice sú topka. Žaby a jašterice. Není! Pozri sa, 5 kg. Není to jedno. Čo bolo? Čo bolo? Neviem. Ja som strašný rybár. Čo je? Čuje, Niečo, čuje. To čo je, bolo? Braňo, počítaj, koľko hádžeš do tej... Prestaň obchodovať! Potrebujeme kvótu. My sme piči, lebo Braňo si obchoduje proste. Braňo si predáva kosti, pičoviny a my tu normálne za domov sa snažíme zachrániť deň, aby sme mali perk. Denis, mám 13. Ako vieš? Mám 13. Ale ako vieš? Už Dobre, nemám. pozri, čo mám ja, Braňo. Ja som mal 13. Ale ako vieš? No viem, no. Ale čo máš kúpené, ty punkhard? Sorry. Posledná vec vo vode vyloviť, posledná... Jak sa to volá, kurva, ryba, no.
Dobre, no ja už idem, prepáč, ja nechcem umrieť, no. Braňo, len aby si vedeli, ja ťa bez problémov zradím, keď niečo príde a zavriem ti dvere pred nosom, sorry, musím. Ideme? Spať? Počuj, ja sa, v tej sa bojím viac, spím tu. Aha, vidíš toto? Jak sa to volá? Kambica. Nekonečná úd... To čo? Toto nebolo. No veď ale, hoď tam rybu a dám. Nemáš. Cooking! 60 sekúnd. 58, 57, 60, 61. Počkaj, ako? 1, 2, 3, 4, 12, 15. Už bude? Počuj, Bránko, tú kostu nehaj. Čo robíš, kamarát? Dobre, ja ťa jebem. Škoda reči. Jasne, nehaj to zapálené, nech zhoríme. Dobre, nedá sa to vypnúť, no. Vypni to! Počkej, som mal žabu a taký oný, že hneď roztrhla. Ať už žaba a jašterice, topky. Mám niečo v zube, musím si to... Kačka! Ti jebe, to na to chytím čo? Orla? Kamoško, to koľko je tu žáb? Bingo. OK, prešiel som im hru. No, prešiel som im hru. Chcem, nech mi poďakujú všetci. To som tu. Počuj, ja im asi nepoviem. A vlastne hráme spolu, čo? To má decku. Chalani. Denis, zober mu decku. Chalani, počúvajte. Našiel som topkový spot. Mám kačky. Denis, zober mu to decku. Počuj, aké decko je, Beti. Tomu krokodilovi. No. Oho! Adam, našiel som najlepší spot na svete. Ďalší deň idete so mňou. Mám 3 žaby, 3 kačky. Kačky, počul si? Kačky. Kamoško, na kačku som zvedavý, čo chytíš. Sumec. Dobre, toto sa mi... Hneď sa mi roztrhne lano, toto není šance. Čo je za zvuk? GG, to nemám šancu chytiť toto. Na kačku. Ja držím ešte. Počuj, to bude tak 30 kilové. Nie. Máš to? Len? 12. Len? Adam, ty čo? Ty ako čo, Adam? Čo si tu prvý deň, či čo? Na žabu 0,38. Nabij jedno velo. Nejaké zvuky. Nie! Denis. To si čo nezobral? Chalani, poďte za mňou, ukážem vám topkový spot, poďte. Ale musíte ísť tajeto vrchom. Sem, takto. Počuj, Braňo, ja mám 0 upgradeov, 0. Dobre? Ja. A počuj, idem si upgradeovať a budem predstierať, že hádzem do ohňa a v skutočnosti si budem všetko upgradeovať. Lebo už nevlázem. Už vidíš, takto ma ten krab nechytí, keď budem hore. Takto ma nemá čo zabiť, keď som na skale. Ja som šikovný chalan inak. Rýchlo, než ten obchodník uletí. A už idú tam tí prašivci, kurva. Sleduj, ako pôjdu k obchodníkovi a svine. Sleduj, ako pôjdu k obchodníkovi tie svinské svine. Tie sviňáci. Prosím, neroztrhni, prosím. Pozri sa na tých sviňákov. A pozri sa. Jebaný skurviak, prašivý. Až plus 14. 8. To sú kokotkovia. A ešte videl si, ako sa pozrel dozadu? Že či tam nikto není? Prašivý. To je Braňo, 100% je to Braňo. Akože idem spraviť to isté, ale to je úplne o niečom inom. Počúvaj, Dendo. Aha. Dendo, tam, kde si nám ukazoval tie kačice, tam vpravo to malé jazierko, tak na pavúka Braňovi zaberal ten krab, čo nás bere do vody. Čo? Áno, ale nedá sa ho vytiahnuť, to je strašne ťažké. A kto prišiel inak prvý o stade, keď ste šli? Lebo som videl, kto prišiel prvý. Ja. Ty prašivec, Adam, videl som, ako predávaš tie ryby obchodníkovi a nemáme kvotu.
Asi ťažko, keď som ich tam pohádzal všetky do ohňa. No, tak to bol Braňo. Niekto, kto prišiel prvý, išiel k obchodníkovi a iba som videl čísielka. Uletel! A nedal som si ani jednu rybu. Hej. Ja som dal všetky do ohňa. Dobre, no tak bol to Adam, no. Všetky som dal do ohňa. Až prišiel Adam prvý. Až prišiel. Denis, pri tom obchodníkovi som lovil svrčka, ty chuj. 11 14 16. Počúvaj, oni hrajú iba vďaka mne. To je neuveriteľné toto. Máme? Ja som tam dal teraz tak asi 1000, takže musí byť už tá kvóta vyprašujúci. Však veď jasno, lebo ste si u obchodníka nakúpili. Ja mám 3 veľké ryby. Čo je? Čo škrika? Keď sa na neho kúkaš, nejde. Keď sa na neho kúkaš, Adam, keď sa na neho kúkaš, nejde. Dal som kvotu. Keď sa na neho kúkaš, nejde. Choďte do izby. Zavrite dvere. Klik. Dobre. Spať. My sme brutálni. Dnes mám monštrum. To nevyťahneš. Otrhol mi ju. Veď jasné, že ti otrhne. Neotrhol. Dobre. Chytil som strom. Dobre. Denis. Nie, Braňu. Musíte to s ním robiť, keď hádžete, hej? Bolí ma brucho z ovocia. Bolí ma zub, neviem prečo. Dobre, to čo som chytil, catfish pojebaný. Kde si, Adam? Tu, Dendo, teraz mi zlomil ľudicu. Čo máš? Však 60 kg. Čo? Počkaj, 60. A to jak môžeš mať 60, veď sa pozri, čo máš v ruke. A čo si mal za na dobrno? To je sumec? Žabu. To je sumec? Chalani, v tomto jazierku sú najväčší ryby, ja som to hovoril. Počúvaj to, čo je toto za topky tu? Najlepšie jazero, chalani. Áno. Bacha, tam je človek. Oho. To čo? Adam? Čo? To je z forestu. To bolo z forestu? Žaba. A vlašťuvka je tu tak kde. Počuj, dávam mu, Adam, jednu rybu mu dávam. A kupujem, že všetci budeme mať, že o 25% dlhší deň, alebo 20% drahšie ryby. Výber. Počuj, dlhší deň? Dlhší deň, kúpil som, máme dlhší deň. Pozri sa, ono to príde z neba. Aha, poď sem. Kož? Oho, tiebe. Počuj, toto je topka hra. Nie. To čo som chytil? Pod vodou sú, chalani, žaby, tam ich treba chytať. Chamoško, to čo som... Dobre, tak nič. A to čo je? To čo je vnútri? Čo? Prosím, kde je? Čo je? Chalani, zapalte. Počúvaj, Dendo. No? Teraz keď sa vyspíme, hneď šprintme na to naše miesto. Áno, musíme pochytať teraz riadne veľa. Vnútri, ale vôbec. Denis, dažďovka ide zo strechy. Čo? Fakt. Kde? Tam, predu. Ste spití? Najlepšie je, keď vždy hráme nejakú novú hru a zo začiatku nevieme čo, a keď sa do toho dostaneme, tak topka. Chalani, teraz speedrun, absolútny speedrun, absolútny. Nevidím. Máme dlhší deň, poďme. Nevidím. Nemám udicu, prečo ju nemám? Nevidím nič. Počuj, možno aj na druhej strane niečo bude, vieš? Počuj, keď ideme traja na jedno miesto, to je strašne veľa. Musím nájsť nejaký nový spot. Uzma. Tiebe. Dobre. GG. Idem dať Braňovi pavúkov a pochytáme ti, hovorím, dinosaure. Či udicu tu nehávam, ja si berem lepšiu, na 100% je táto lepšia, no. Lebo keď veríš, tak to tak je. No, počuj, Braňo, chytaj. Si ready? Šťuka? Či ostrienáč, či jak sa to volá. Teraz som ale chytil akože dosť veľkú, si myslím.
Dobre, dal som kačicu a hneď vyjebla ulica. Ja musím mať teraz dosť veľkú. Toto je iný boj. Počuj, toto je normálne boj na YouTube. Teda ja mám boj. Toto je boj, že na Discovery ten, čo chytal príšery. Kamoško, to nie, nesrandujem toto. To som v živote Ti jebe, to normálne chytám 12 minút už. Haló? 21. 10. Brr, patapim. Patapim. Jak to, že v tomto jazere sú také ryby? Možno sme ešte nenašli niečo, kde sú ešte lepšie. Také hnusné počasie? To na ryby nie je dobre takéto? Toto v realite je? Tak, toto je realita. Denis! Praskla? Čo tam bude? Prosím, chyť to! Čo bol v tej vode? Nie! Dendo, videl si? Dendo? Nie, tak to bol Dendo. Pozri, ak ide k tomu obchodníkovi, aha. To je špína, ty kokot, aha, pozri sa. Jasné. Pozri, je koko. Bruno? Dobre, prehrali sme. Bruno, počúvaj, musíš dávať už kvotu, už prestan s tým vylepšovaním. Strašne závidí. Strašne. Ale keď sme nepôjdeme ďalej, ty čo točíš? Chceme spraviť kvota, sme skončili. Som tam 100. Denis sa zjedol krab. Adam si myslí, že ma zjedol krab, to využijem. Idem na vecko zatiaľ, hoši. Patapím. Čo sa deje? Prečo počujem vodu narážať o podlahu? Neprší mi do bytu, že? Žaba je Bruno najlepšia navnada. Dobre, mám potopu. Ja idem vyskúšať na druhú stranu. Vyhral som majstrovstva. Šimpanziny, bananiny, tung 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 sahur. Počúvaj, sleduj, čo tu začne chytať. Kamo, sleduj, čo tu chytím. Sleduj, čo tu začne chytať, aha. Aha. No, to nie je zle toto. A teraz som chytil podľa mňa celkom topečku. Čo za boj? Pozri sa, čo mi teraz vyskočí v inventári, že som chytil 100 kg rybu, aha. Aha. Nemôžem, to čo robí? Prosím, už ju chyť? Brr patapím, šimpanzíny, bananiny, tung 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 sahur. No, to je malé toto. To čo chytil Braňo? 300-ku? Ako mohol Braňo chytiť 300-ku? 26. Ako není zlé 26. A to chytá trojky. Počuj, nikto tam není, všetko ide obchodníkovi. Hneď. Brr patapím. Čo robí? To je kokot. Dobre. Ujebal mi ryby, no. Haló? Braňo, daj mu do gamby, či nie? Nestíhame. Tak daj sem, dávaj. Koľko? 43. Len? Počuj, musíme dať niečo do gamby. Zabudli... Kúkajte sa. Sme tu všetci? Aha. Nie. Aha. Zavri. Veď ale ty kúkaj sa na neho. No, kokot. Počkať. Tu sme na ceduliach. Vidíš to?
Počkej, toto je topka absolútna. A vysvetli mi, ako si chytil 300-ku, Bránko. Na kačicu. Na kačicu. Kačica je topka, no. Počkej, dneska musíme vyskúšať gambliť. Čo je? Kam ideš? To čo chytil Braňo zase? 2000? Aha, čo mám? Počkaj, Braňo, počkaj. Máme. To čo je? Braňo. Ticho. Poďme spať, poď aj s tým spať. Čo ti je? 2000. Dobre, spať. No buď gamba, alebo... Počkaj, tam je fotka s tou rybou, Braňo. Pozri sa, to je ona. To čo si sa s tým obchodníkom odfotil? Tak on sa odfotil s tým obchodníkom a nie s nami, chápeš? Ale Bruno má väčšiu. Počuj, fakt máš väčšiu, to čo je, ty Čo si chytil? Čo, kde som v tej tabulke? Počkaj, poď so mňou, ja hodím svoju na gambu, túto. Táto má aj 60 či koľko a uvidíme. Počúvaj, dám tam moju. Ak vyhrám, tvoju nedáš. Ak prehrám, dáš tvoju, dobre? Dve prehry po sebe nemôžu byť. Počuj, sleduj ako vyrastie. Čo si kokot? Koľko? Gamble Strip Buzzword 18 tu 40. Ešte raz. To máš inú? Aha. Dobre. Predstav si, že by Braňovi zväčšilo hentu. Braňo, dávaj. To nedám. Počuj, nebuď zmäkký. To nedám. Musíme noc dať. Braňo, daj mu ju, som zvedavý, koľko ti dá. Dávaj. Koľko ti dal? Nevidím, však vypadni stade. Koľko? Ty si to minul všetko. To môžeš jeden do aj ty minul? Nemôžeš minúť jeho peniaze? Môže. Počuj, Braňo, tá ryba stala 90 iba, no. Iba. Počuj, to je halus, že to nečakal, no. To je ako úplne amatérska chyba. Ty koľko mne to inak kolíše ten dopad. Kamoško, Adam, ani nehovor. Adam, musím sa sústrediť, prosím, nerozprávaj teraz. Čo ti jebe? Tisícka, Adam. Prosím. Aďo, pomôž mi nejak. Ťahaj mi to. Aďo, ťahaj mi to tako, prosím, Aďo. Praskne to, Aďo. Len? Aj moja je taká, no? Len? Na koľkátke to máš, Bruno, u toho obchodníka? Mohol som mať na 5. Treba pozrieť, či som není v tabulke. A to kde, Bruno? Menu. Bruno, akože normálne, tam sú aj cudzí hráči? No. Ty kokos, tak pozrime to potom. Nie, Denis. Dobre, ja som mal trojtonovú. Počkaj, tma? Počkaj, ale... Braňo, ja mám dobrú rybu. Nemôžem, dobrá ryba, sorry. Ja umrem za tú rybu, mne je to jedno. Pomôžte mi, kam idete? Chalani? Nenehali ste ma, či? Braňo. Či vedia, že je tu tá príšera, na ktorú sa treba pozerať. Na 100% ma tu nenehali, no. Sleduj to! 400! Kde som? Pomoc! Dobre. Ja neviem, kde som, nič nevidím. Kamaráti, pomoc! Kamaráti, pomoc! Kamaráti. Chalani, kúkaš sa na nich? Áno.
Dobre, mám to hádzať do ohňa, hej? No, 400. Mám 400. Let's go, let's go, let's go. Zavrite dvere a keď sa budú zatvárať, povedzte. Vyciciny. Uložme to nejak. Dobrú. Však teraz sa tu Spať. Počuj, to sme koľkatý deň? 14. Start the game with extra bait. To čo mám v ruke? Žraloka? Chalani, toto je tá 400. Idem ju dať do gamby. Prosím. Ja nevidím. Ako to vypadá? Odfoď to. Odfoď to. Postav sa tam, no. Kam? Ja nevidím. No, dobre si. Som dobre? Tebe trbe. Kde som? Počuj, predstav si, že by tu Braňovu vylepšilo. Tebe to zajebalo. Čo ti to... Koľko má? Ja neviem, ak to zistím. To nenapísalo, ono to napísalo iba, že o cenu z 50, ktorá stala 50 a dá 200 bodov. No, musíme dať ešte jeden deň, aby sa to savelo. 200. Počuj, chýba nám iba 100, poďme rýchlo. To by som mohol dať. Denis. Držte ma, chalani, fakt, nie, teraz nesrandujem. No. Držím. Držíš ma? Ona ma stiahne, Adam, drž ma, fakt ma, drž. Drž ma! Držím. Počúvaj. Len? Počúvaj, Braňo, toto je najlepšia hra, akú som kedy hral. 300 len tak? Na žabu? Nedám ho. Dáš? Denis. Dobre, no. Môžem to jebať do piče, skurvený, pojebané piče. Nestíhame obchodníka. Aďo, poď pavúka. Dendo, odjebal som. Ježiš. Tu je ten aligátor! Pacha. Počkaj, nemá to decko? Máš, tak počuješ ho. Počúvaj, o obchodníka vyriešime... Zoberiem ho, vidím ho. On spí? Nie, dobre, niekto je mŕtvý, no. Super. Teraz ho zober to decko, teraz! Neviem, kde je. Už tam, není tam to decko. No. To je iba zvuk. To, čo je tu v tom ohni? Končíme asi, čo? Počúvaj, že není 11:10. Vysvetli mi, ako sme tú hru hrali non-stop, ti hovorím, že som ani nedýchal, tak ma to bavilo. Oho, to čo za trpazlíka došlo? Seka. Prečo si zmenšený? No, čo? Už je normálny. Už to sme dali bez tutoriálu na najťažšej obťažnosti inak. Dobre chalani, tak díky za hru. 3,7 hodín sme dali dneska. 3,4 no, to len ty si tutoriál robil, vieš, keď sme za Adamom... Som bol menu, no. Hej, tutoriál, no. Však vidno, kto chytil 2000, prečo. A vidíš? Is that a car or fish? Dobre, tak díky za hru, dobrú noc a zajtra. Dobrú. Čaute, dobrú. Patapi. Malé koníky ľúbilo, hoď sú len zvieratka, a keďže malé